prvá knižka bude moja, volá sa Modlitba za Felvide, ktorú sme vydali v kolaborácii s nakladateľstvím Petr Štengl. A druhá knižka bude knižka Daniely Olejníkov, kurz praktickej poézie pre pokročilých. Táto knižka je k dispozícii prvýkrát vôbec na tejto akcii. Vyšlo absolútne z tlačiarne a z toho mojho už ma boli hlava, takže začnem čítať. Som Slovák. Som Slovák ako Ondrej Rigo. Som Slovák ako Henrich Masár, ako Tibor Polgári alebo Alexander Dubček. Som Slovák ako Jozef Slovák a Janko Král. Som Slovák hrdý na naše dejiny, na našich športovcov, na našich masových vrahov. Som Slovák, identifikujem sa so svojimi koreňmi. V tejto básni som použil mená slovenských masových vrahov, keď som si uvedomil, že aj oni sú Slováci ako všetky osobnosti, ku ktorými sa hlásime. Modlitba za domovinu. Spisovateľ je bubeníkom a politik je generálom. Generál politik zavelí a spisovateľ bubnuje. Vincent Šikula. Keď boli Slováci skutočne veľký národ, tak by sa Lenin a Mao Tse-tung učili po slovensky. Tiso by zotročil Hitlera a Kotleba vybombardoval Maďarsko. Mečiar by poslal Klausa do prdela, zničil by Čechov. Bilak a Lupták by boli vzorom proletariátu. Čína zase mestskou časťou Košíc, New York, Bratislavy, zanikli by cigáni, černosi, Afrika, Ladomor, Hvorecký a neslovenské médiá. Keby boli Slováci skutočne veľký národ, dostal by Rufus Nobelovú cenu za literatúru 3-krát za sebou. A najväčším vývozným artiklom by boli brinzové halušky. Keby boli Slováci aspoň na niečo, nemuseli by ich morálne autority podpisovať anticharty, podporovať totalitné režimy, hrdiť sa zlodejmi a vrahmi, umelcami iných štátov a osobnosťami, ktoré mali dosť rozumu na to, aby stihli emigrovať. Poďme si zanadávať na Čechov, povedal, a ja som šiel, lebo povedzme si pravdu, nadávať na Čechov je fajn. Veď my sme im postavili metro a oni si za to ponechali vlajku a potom ten sviniar Beneš, sviniar Masaryk, sviniar Alkoholik, Žid a slobodomurár Václav Havel. Poďme si zanadávať na Čechov, povedal, a ja som začal o českých kurvách. A on pridal niečo o českom štestíčku v hokeji, futbale a vôbec všade. Ja som spomenul, že ich hymna je odporný cajdák, že ich kultúra je landa a kabát a české komédie. On sa vrátil k Havlovi, ktorý bol alkoholik, Žid a slobodomurár. A potom sme dopili pivo, kričali zbrojársky priemysel. A prvému Čechovi, ktorého sme stretli, sme veľmi dôrazne povedali ty Pepík. My sme tu doma. Slovensko povstalo, národ strhol putá útlaku. Zaútočil na brněnské krčmy, vyraboval pražské fast foody, vykúpil večierky v Olomouci a obsadil univerzity po celej republike. Po Eláne sa vrátia pondelkové inscenácie. Ďalším českým prezidentom bude Andrej Babiš. Ženy. Podľa amerických vedcov sú Slovenky najkrajšie ženy na svete. Svedčí o tom väčšina relevantných štatistík, podľa ktorých je v populácii žien od 18 rokov každá 12. Slovenka v modelingu. Až za nimi skončili tradičné krajiny, ako Švédsko každá 14. a Rusko 18. Krem toho víťazia Slovenky aj v ďalších štatistických ukazovateľoch. Každá 23. žena hrala pozitívnu postavu v seriáli alebo vo filme. Facebookový profil každej 17. Slovenky zneužili aspoň raz na potreby eskortných služieb. Každá tretia bola požiadaná, aby sa fotila nahá, každá 6. tak spravila, každá 8. to zverejnila. Každá 12. následne natočila aspoň jeden pornofilm. Podobne dominantné postavenie majú Slovenky v štatistikách od 6 do 18 rokov. Toto by sa za komunistov nemohlo stať, že by Lasica si robil srandu z ústavy. Radičova nechcela rozdelenie Československa, Horian odmietal mrdať ženy, Bagala vydával knihy, ktoré sa mu páčia a kritizoval Maticu. Toto by sa za komunistov nemohlo stať, že by Židia ovládli slovenské banky, ženy nepoužívali ová, že by belá sa šlachta musela fandiť cudzincom.
Toto by sa za komunistov nemohlo stať, že by neexistovali komisie, že by neexistovala kvalita, že by boli denníky v rukách zahraničných štvárčov, liberálna propaganda. Toto by sa za komunistov nemohlo stať. Že by malý slovenský človek trpel hladom u vykoristovateľov z McDonaldu. Že by Svätopluh plakal krvavé slzy, že by List a PTF sa na protest maďarizovali. Toto by sa za komunistov nemohlo stať. Pretože toto je genocída slovenskej kultúry. Toto je genocída slovenského jazyka. To je genocída morálky. Slovák Hollywood. Je to báseň, ktorú som vytvoril po tom, čo som si prečítal, ktoré všetky osobnosti majú slovenské korene a zaujíma Steve McQueen. Steve McQueen je človek, o ktorom všetky dostupné zdroje píšu, že v podstate mamu a otcu má neznámych, ale Slováci jasne vedia, že je to Slovák. Tu som vysvetlil prečo. Steve McQueen mal otca, ktorého nepoznal, a matku alkoholickú kuru, ktorú tiež nemal zrovna v láske. Neskôr skončil v polepšovni a niekoľko rokov na to sa stal populárnym hercom. 10 rokov po jeho smrti slovenskí novinári podľa popisu matky a otca zistili, že Steve McQueen má slovenské korene. Kto by o tom pochyboval? Opasky. Vždy, keď sa obliekam a opaskom sťahujem svoje lavičiarske brucho, myslím na ďalšie generácie a Mikuláša Dzurindu. Áno, máš pravdu, je to trochu sentimentálne, keď o tom hovoríme, ale spomen si na Joža Pročka, na internet príliš drahý na to, aby si hodiny trávila pri četovaní, na tie chvíle, keď Fico stál na správnej strane, keď sme bojovali za Markízu. Skutky Pavla Demitru. Zhodou okolností úplne náhodou vyšli na 38. strane, taká perlička. Pavol Demitra zomrel 7.9.2011. Jeho duch však ostal na zemi, aby konal dobro pre blaho slovenského národa. Okrem všeobecne známeho faktu, keď Palo dopomohol Slovákom k strieborným medailám na mese v hokeji 2012, pomohol Palo aj inými, menej známymi a badateľnými vecami, napríklad poslancom Národnej rady Slovenskej republiky zo zostaveniu štátneho rozpočtu. Tiež pomohol zorganizovať pohreb Jožka Bednárika. Ministrovi školstva, financií a zdravotníctva zase zachrániť ich rezorty. Vďaka Palovi Demitrovi sa výrazne zlepšilo HDP a HNP Slovenskej republiky a jej obraz v zahraničí. A čo myslíte? Kto odhalil gorilu a prečo vyhral voľby Smer? Slovná úloha pre mladého Slováka. Vlado je 1,5 km od Lidlu, asi rovnaká vzdialenosť do Carrefouru, do Terna a Teska je to v priemere o 0,5 kilometra ďalej, ako do prvých dvoch. Avšak v Tesku je akcia na mučkový cukor a v Terne na víno. Vlado potrebuje kúpiť 2 balíčky mučkového cukru, chlieb, 4 rajčiny, 2 papriky a víno. Ak pôjde do Lidlu alebo Carrefouru, ušetrí čas, ktorý by mohol venovať zveľaďovaniu domácnosti a upevňovaniu medziľudských vzťahov. Ak pôjde do Lidlu alebo do Teska, ušetrí peniaze, ktoré by mohol vložiť do zveľaďovania domácnosti a darčekov, ktoré by upevnili medziľudské vzťahy. Do ktorého obchodu sa Vlado vyberie za predpokladu, že rady v obchodoch a ceny paprík, rajčín a chleba budú vo všetkých ostatných obchodoch rovnaké? Tú báseň som mal strašne rád, pretože na ňu reagovali aj niektoré slečne. A končím môjim vzťahom k ľuďom. Didaktika nenávisti. Nauč sa, že nenávisť je normálna. Najskôr začni malými vecami. Nauč sa nenávidieť predavačku v bufete za to, že ti predala obschnuté žemle v pokazanej treske. Nenáviť spoločnosť, ktorá ju zamestnáva. Cez policajtov nauč sa nenávidieť štátnu moc, štátnu správu, štát. Postupuj pomaly, nenávisť si vychutnávaj. Nenáviť recenzentku, čo ti odporúčila zlý film. Rozšír svoju nenávisť na hercov a režiséra. Nenáviť celý Hollywood aj človeka, čo ťa na ten film pozval. Nenáviť. Buď hnusná na svoje okolie, svoju animozitu nevysvetľuj, nenáviď bez dôvodu a úprimne, nenáviď pre pocit nenávisti, nenáviď jednotlivcov najprv, potom celé skupiny, začni fašistami, prejdi na hipsterov, nauč sa nenávidieť celé národy. Ak si heterosexuál, začni homosexuálmi, ak si homosexuál, začni bisexuálmi. Svoju nenávisť nevyvažuj.
Nenáviď podľa nálady, nenáviď prirodzene, nenáviď tak, ako by si nenávidela už od narodenia. Ďakujem a pozývam na školu. Tí, čo nemajú knižku, si môžu kúpiť tam za 5 eur. Je to špeciálna akciová nezlevnená cena. A teraz príde na pódium Daniela Olejníkov, ktorá vydala teraz výbornú zbierku Kurs praktickej poézie.